Ahojte, moje meno je Katarína, som veterinárna lekárka a vítam vás pri novom videu veterinárneho podcastu. Dneska tu máme aj odborného poradcu Jacka a budeme sa dnes rozprávať o očervovaní u psa. Na začiatok by som rada pripomenula, že veterinárny podcast nájdete aj na Instagrame, kde publikujem skoro každý deň a kde sa vám snažím približiť veterinárnu medicínu naozaj zaujímavou a zrozumiteľnou formou. Na herohero.co/veterinárny podcast nájdete k tejto epizóde aj namakaný e-book, kde je vysvetlené všetko o očervovaní, úplne od základov a to, prečo sa očervuje, ako sa očervuje, aké sú rozdiely podľa životného štýla psa alebo podľa toho, či je šteniatko, mladý dospelý alebo dospelý psík. A takisto je tam aj návod, ako vyrátať dávku tabletky očervovacej či očervovacej pasty a ako tú tabletku psovi podať. Moc ďakujem všetkým podporovateľom, ktorí dneska na Hero sú. Nájdete tam aj ďalšie e-booky, ako napríklad ako zostaviť lekárničku, ako vyberať granule alebo bonusové epizódy. Čo je to odčervovanie? Odčervovanie je zbavenie sa vnútorných parazitov a keď sa rozprávame o červoch, tak v dnešnej epizóde myslíme červy, ktoré sa nachádzajú v trávacej sústave, teda v črevách toho psíka. Ako sa tam dostanú? Dostanú sa tak, že sa psík niekde parazitom nakazí, že niekde zje vajíčko parazita, čo môžu byť napríklad vo výkaloch psa, ktorý je nakazený parazitmi. Môže to vajíčko byť v zemine, pretože z toho výkalu sa dostane do zeminy, alebo to môže byť z nepremrázaného surového mäsa. Najčastejšie teda parazity prenášajú medzi tými psami, alebo to môže prenesené aj nepriamo a teda, že ten psík vonku olízne nejakú tú zeminu alebo niečo vonku zje a tým toho parazita dostane. Klinickými príznakmi bývajú hnačky, zvrácanie, niekedy v tom truse toho parazita, teda toho červíka je možné aj vidieť, alebo psík proste chudne, aj keď je a veterinár príde na to, že teda trpí červíkmi. Ako často teda psíka očervovať alebo ako k tomu pristupovať? Ono v skratke existujú dva také prístupy k očervovaniu. Prvý ten prístup je očervovanie na základe koprologického vyšetrenia, čo znamená vyšetrenia trusu. To znamená, že vy 2 až 3 krát do roka donesiete veterinárovi trus psa a veterinár sa pozrie pod mikroskop, či sa tam nenachádzajú vajíčka parazitov alebo tí paraziti sami o sebe. Samozrejme, môžete toto vyšetrenie robiť aj častejšie, závisí to na vás, ale doporúčené je aspoň 2 až 3 krát do roka toto vyšetrenie teda podstúpiť a očervať toho psíka len vtedy, ak tam ten parazit nejaký je. Výhoda tohto prístupu je, že nie všetci paraziti sú zabití všetkými tabletkami na očervenie, pretože na trhu je viac druhov, viac účinných látok a existujú nejaké také silnejšie parazity, ktoré sa vedia viac brániť tým tabletám a treba teda na ne zvoliť nejakú špeciálnu tabletu, takže to očervenie je potom také viac cielené a očervuje sa naozaj len v prípade, že tam nejaké tie parazity sú. Čo je nevýhoda tohto prístupu, tak je ten odber trusu a skladovanie, pretože niekedy je nutné ten trus zbierať napríklad 3 dni po sebe do nejakej nádobky a tu mať v chladničke, čo nie každému môže byť príjemné. Takisto toto vyšetrenie v konečnom dôsledku môže výjsť drahšie, pretože priemerne stojí nejakých 250 korún, 10 eur plus mínus, zase závisí na tej danej veterinárnej ordinácii a na komplexnosti toho vyšetrenia. No a ak ideme 3 krát do roka, tak to hneď máme 30 eur versus nejaká jedna tableta za rok, ktorá vychádza rádovo nižšie. Ale nie je to žiadna hrozná suma. Veľa ľudí zastáva tento spôsob prístupu k očervovaniu práve preto, že tam nedojde k tzv. Zbytočnému očerveniu, kedy psovi dáte tabletu, aj keď nemá červy. Ale tá tableta mu nejak neublíži. Samozrejme, je to nejaká trošku záťaž na ten organizmus, ale psíkovi tá tableta neublíži, len je de facto keď tak podaná zbytočne, pokiaľ to nie je cielené, teda pokiaľ sme nezistili, že ten psík tie parazity má na základe vyšetrenia trusu. Druhá možnosť, ktorá je taká pohodlnejšia a vlastne aj častejšia, je tzv. Preventívne očervenie 1 krát do roka minimálne. U dospelého zdravého psíka väčšinou tento interval stačí. Samozrejme, neskôr si povieme ešte nejaké výnimky, kedy je nutné očerovať častejšie. No a čo myslím tým preventívnym očervením tabletkou, alebo po prípade teraz sú už na trhu aj očerovacie pasty, ktoré fungujú rovnako, iba je to iná aplikačná forma.
No a toto funguje tak, že teda aspoň jedenkrát do roka tomu psovi dáme tú tabletku alebo tú pastu a tabletka alebo pasta zabije parazitov, pokiaľ v tom psíkovi v tých črevách nejakí sú. Ak nie sú, tak sa proste nič nestane. Ale nefunguje to preventívne v zmysle nejakej dlhodobej ochrany. Nefunguje to ako tabletky proti kliešťom alebo prípravky proti kliešťom. U kliešťov sa totiž dá nejaká tá tabletka alebo pipetka alebo nejaká látka a spôsobí to, že nejakú dobu, mesiac, 2 alebo 3 mesiace ten psík nemôže byť napadnutý kliešťom. No to pôsobí ako ochrana. Ale pri tabletkách na červy v črevách to takto nefunguje. Naozaj to funguje akorát jednorázovo. Teda keď dneska dám psovi tú tabletku alebo pastu proti vnútorným červom, tak ak sú tam nejaké, tak ich zabije, ak tam žiadne nie sú, tak sa nič nestane, ale zajtra sa kľudne môže nakaziť. Takže nevytvára to žiadnu imunitu, nefunguje to dlhodobo, funguje to iba v dobe toho podania. Dajte si pozor na to, aby ste neočarovali psíka v deň očkovania, pretože väčšinou zdravý dospelý psík ide k veterinárovi tak raz ročne v dobe pravidelnej vakcinácie a vtedy si majiteľ spomenie, aha, mal by som ho asi aj odčerviť. Takže si u veterinára rovno zakúpi odčervovacú tabletu a mám potom tendenciu mu to hneď po príchode domov dať, aby to mal teda z krku a splnené. Ale toto nie je dobré, pretože to spôsobuje naozaj veľkú záťaž na toho psíka, nemusel by to dobre znášať, pretože tá vakcína nabudzuje imunitu a tá tabletka do toho by naozaj mohla spôsobiť nejaké problémy. Ideálny stav je taký, ak dáte očkovacú tabletku tak 2 týždne pred očkovaním, to je akože najideálnejšia doba, alebo potom, ak si to kupujete vtedy, keď na to očkovanie idete u veterinára, tak počkajte aspoň 3 dní a až potom mu dajte tú tabletku. Tabletku na očervenie psa môžete okrem veterinárnej ambulancie kúpiť hocikde na internete, je to voľne predajná tabletka, v chovateľských potrebách alebo dokonca aj v ľudských lekárniach. U toho veterinára je výhoda v tom, že vám rovno povie aj dávku, ako máte tomu psíkovi dať a že má zapísané, aké očerovacie tabletky ste v minulosti používali, pretože sa doporučuje nepoužívať stále tú istú značku, ale tie značky očerovacích tabletiek meniť, aby sa to trošku obmienialo a nevznikla nejaká odolnosť potenciálna tých parazitov v črevách. Výhoda očervenia takto naslepo tou tabletkou minimálne jedenkrát ročne je tá, že je to lacné a že je to veľmi jednoduché. Proste dáte psovi tabletku, vyriešené. Nemusíte nikde nič skladovať, nikde nič riešiť. Nevýhoda je, že naozaj, ak by sa jednalo nejaké tie špecifické vnútorné parazity, ktoré sú viac odolné, tak by to na nich nemuselo fungovať. Taktiež je nevýhoda, že my vlastne nevieme, čo tých parazitov má, ale ako som spomínala, ak by ich aj nemala, dáme tú tabletku, nič sa nestane, nevadí, akorát to vlastne bol zbytočný úkon. Aké sú rozdiely v očervovaní podľa životného štýlu a podľa veku psa? Dospelý psík, pokiaľ je zdravý, tak stačí to očervenie raz ročne, kľudne môžete viackrát, ale minimálne raz ročne je to doporučované, alebo potom si nechávajte 2 až 3 krát do roka vyšetrovať ten trus, kľudne aj viackrát, pokiaľ chcete, a očervujte iba vtedy, ak sa tam nájdu nejaké vajíčka parazita, alebo ten parazit sám o sebe. Ale iná situácia je u šteniatok a u mladých psov do 1 roka. Šteniatka totiž môžu byť nakazané škrgákami, teda parazitmi, už keď sú v delohe v maternici matky, pretože tieto parazity prechádzajú cez placentu a takisto prechádzajú aj cez mlieko. Preto sa šteniatka začínajú očerovať v dobe, keď majú 2 týždne veku. Vtedy ich očervíme prvýkrát. A potom následuje taká schéma, taký obecný návod, ako tie šteniatka ďalej očervujeme. A je to tak, že od tých 2 týždňov veku až do 3 mesiacov očervujeme každé 2 týždne. Od 3 mesiacov do 1 roka odčervujeme čo 3 mesiace, takže potom v 6. mesiaci, 9. mesiaci, 12. mesiaci a potom jedenkrát do roka. Zase sa použije buď očerovacia pasta alebo nejaká očerovacia tabletka, čo sa vám jednoduchšie tomu psíkovi dáva. Tu vám zase môže poradiť váš veterinárny lekár. Kedy je ešte očerovanie doporučované viackrát, aj keď sa jedná o zdravého dospelého psíka, tak sú také rizikové životné štýly. Napríklad sú to psíky, ktoré vonku radi požierajú výkaly alebo ktoré obecne vonku požierajú rôzne veci, ktoré nájdu, pretože tu je vyššie riziko toho, že by sa mohli nakaziť parazitmi. Preto tieto psíky kľudne očervujeme každé 3 mesiace alebo 2-krát do roka.
Potom druhá taká ohrozená skupina sú polovnícke psy, pretože tie veľakrát sú krmené nejakými zvyškami pri vyvrhovaní koristi a tiež je tu riziko, že by sa mohli nakaziť nejakými črevnými parazitmi. Alebo potom tretia kategória sú psy, ktoré sú krmené kuchynskými zvyškami, po prípade ktoré sú krmené barfom, ktorý je nepremrázený, pretože tu je tiež väčšie riziko prenosu nejakých parazitov. Premrazenie mesa u barfu sa doporúča aspoň na 48 hodín. Hodí to meso proste do mrazu surové na 48 hodín a až potom ho rozmraziť a dať psovi, aby sa práve keď tak potenciálne nejaké vajíčka alebo tí paraziti usmrtili. No a potom štvrtá kategória, tak pokiaľ máte doma malé dieťa a psa, tak je lepšie toho psíka očerviť viackrát, len aby ste si boli istí, že nemá parazitov, pretože tie deti všetko olizujú, neumývajú si ruky a niektoré parazity môžu byť prenesené zo zvierat na človeka, ale toto je akorát v prípade zlej hygieny. Vy sa nemusíte báť, lebo vy si normálne umývate ruky, ale tie malé deti sú také viac rizikové, tak tam buď očervujte tou tabletkou preventívne viackrát do roka, alebo si nechajte robiť to vyšetrenie trusu. Záleží na vás, ktorý prístup si vyberiete. Obidva prístupy sú úplne v poriadku. Upozornenie, neverte cesnaku. Veľakrát v rôznych psíčkarských skupinách na Facebooku a tak rôzne som sa stretla s tým, že je veľmi dobré očarovať psa cesnakom, lebo je to prírodné a nie je to žiadna chémia. Nerobte to. Cesnak je možno tak dobrý na zastavenie upírov, ale nie je dobrý na očarovanie psa, pretože to proste nefunguje. A druhá vec je, že cesnak je potenciálne toxický pre toho psíka. 15 až 30 gramov cesnaku na 1 kg hmotnosti psíka by mohlo spôsobiť otravu. Teda 150 až 300 gramov na 10 kilového psíka je nebezpečné, pretože by mohol zvracať, mať hnačky a celkovo nejaké zdravotné problémy by sa mohli rozbehnúť, pretože ten cesnak ten psík nevie dobre stráviť a je proste pre neho nebezpečný. Samozrejme, existujú aj nejaké prípravky určené pre psov na nejaké prírodné očarovanie, ktoré sú napríklad vo forme prášku alebo nejakých tabliet. Tie nebezpečné nie sú, tým sa ten psík neotrávi, ale ani ho tým neodčervíte. Ono skôr tieto prípravky sledujú nejaké trendy v tej starostlivosti o psov, čo sú teraz trendy toho prírodzeného očervovania. A je to teda marketingový ťah, ako predať viac doplnkov stravy. Ak ho tomu psíkovi dáte, neublížite mu, ale ani mu nepomôžete a neodčervíte ho. Takže cesnak nenahradzuje odčervovacie prípravky od veterinárneho lekára a nepoužívajte ho na odčervovanie, pretože nie je efektívny. Ako psíkovi podať odčervovacú tabletku? Je niekoľko prístupov. Môžete psíkovi otvoriť tlamičku a tabletku mu podať na koreň jazyka, to znamená úplne dozadu do pusy, tlamičku zavrieť a nechať ho prehltnúť. Tu dávajte pozor na to, že niektorí psíkovia fakt nemajú radi tabletky a dokážu napríklad schovať pod jazyk, takže ten psík vyzerá, že zhltol, ale nezhltol a keď sa otočíte, tak ju vypluje na zem. Preto ja robím ešte to, že mám nachystanú aj nejakú mosku, nejaký piškot, sušené mäso a ako náhle dám Jackovi tabletku, tak mu potom dám aj to sušené mäso alebo piškot za odmenu a tým pádom som si 100% istá, že prehltol. Potom taká ľahšia možnosť je tú tabletku do niečoho schovať, do niečoho dobrého. Tú tabletku totiž môžete napríklad rozdrtiť nejakým spodkom pohára a schovať ju do syrokrému, do konzervy, alebo zobrať tú celú tabletku a zalepiť do šunky. A jednak je to nejaký taký exotický pamusok pre toho psíka a jednak tá chuť zakrie chuť tej tabletky a ochotnejšie to príjme. Ako zamiešať to do nejakej konzervy a dať psíkovi do misky mi príde ako taký najefektívnejší a najpohodlnejší spôsob. Pokiaľ vám nefunguje ani jedna z týchto možností, tak existujú ešte také podávače tabliet, ktoré vyzerajú trošku ako nožnice a oni majú teda také dve očučká na váš prst a hore majú takú silikónovú ohybnú časť, do ktorej sa tá tabletka dá a otvorí sa psíkovi tlamička a ten konus, tú špičku dáte na koreň jazyka, takže čo najďalej do pusy a potlačíte. Je potom lepšia tá manipulácia, že tú tabletku viete lepšie dostať na ten koreň jazyka dozadu do pusy a niektorí psi bohužiaľ nie sú vychovaní a netolerujú ani ruku majiteľa v puse, takže toto môže byť riešenie, pokiaľ teda tú tabletku vycíte aj v tej konzerve a neviete ju schovať do jedla. Čiže sme si povedali 3 možnosti podania tej tabletky. Buď otvoríte tlamičku, dáte na koreň jazyka, necháte ho zhltnúť a dáte potom nejakú odmenu, alebo tú tabletku schováte do jedla, alebo si pomôžete podávačom tabletiek. Aké je dávkovanie tabliet na odčervenie?
Tu buď vám veterinárny lekár presne povie, koľko toho preparátu tomu psíkovi dať, alebo si to prečítate v príbalovom letáku. Všetky tieto prípravky sú na základe hmotnosti psa, takže krok 1, poznať hmotnosť vášho psa. Buď ho môžete nechať zvážiť u veterinára, kde sú veľké špeciálne váhy na psov, alebo ho môžete zvážiť doma, ak máte normálnu váhu a urobíte to tak, že sa postavíte na tú váhu vy, napíšete si vašu hmotnosť, potom sa na tú váhu postavíte zase, ale zoberete si do náručia toho psa a tieto čísla odčítate, čím zistíte hmotnosť psa. A podľa toho mu nadávkujete tabletku. Tie tablety, alebo kľudne aj pasty, ale tablety sú častejšie, sú teda podľa hmotnosti. Najčastejšie tablety sú 1 tableta na 5 kg hmotnosti psíka. To znamená, že ak by som mala 23-kilového psa, tak mu dám 5 tabletiek. Je lepšie to radšej trošku zaokrúhliť hore, ako dať tú dávku príliš nízko, lebo to by nemuselo fungovať. Alebo sú tablety, kedy je 1 tableta na 10 kg hmotnosti psa a zase prípad, kedy by som mala 23-kilového psíka, tak by som mu dala 2,5 týchto tabletiek. Toto potom nájdete aj v e-booku na Hero Hero, kde si môžete zapísať aj vašu hmotnosť psa, aby ste na to nezabudli a kde si môžete takto vyrátať dávkovanie, aby ste to mali niekde po ruke. Pokiaľ máte nejakú otázku ohľadne odčervovania psíka, tak kľudne napíšte do komentára, veľmi rada vám zodpoviem a inak sa na vás budem tešiť tu na YouTube zase o týždeň v stredu o 18:00. Majte sa krásne, ahoj!